Broskyňa. To je nejaký sír, cheddar. Oňačkovka. Nejaké ovocie, nie? Ja som v živote nemal figu asi potom. To bola rečkovka. To není ten melón taký žltý. Mozzarella. To cvikla. Hej? To je nejaký styl, že? A to sú není tie olomoucké tieto. Hej? A ja som myslel, že to chutí horšie. Kiwi? Kiwi? Dobre kiwi. Nie, to je nejaká ryba. To je maslo? To je maslo. To je citrón? Čo je to? To je melón? Ježiši, ja som... Dobre. Natrénované máme dobre, držte nám palce na majstrovstvá sveta.